Počas marcového požiaru v Banskej Štiavnici prišlo naše kultúrne centrum o všetko. Priestory, zariadenie, aj knihy. Roky sme ich zbierali, aby si v nich ľudia mohli zalistovať. A hoci zhoreli dotla, potrebujeme, aby ste ich ešte posledný raz načítali. Naskenujte tento kód a pomôžte nášmu kultúrnemu centru povstať z popola.